Ahojte a vítam vás pri mojom novom videu. Tentokrát to bude starostlivosť o moje vlasy, takže vám ukážem rôzne prípravky a taktiež aj ako ich aplikujem. Ako prvé používam tento šampón Aussie, ktoré vlastne na začiatok som mala iba takú mini verziu, ale potom som sa rozhodla investovať do tej väčšej, aj keď je to drahší šampón, ale naozaj sa to oplatí, lebo je to kvalitné. A potom používam túto vlasovú masku, ale vlastne iba na moje končeky vlasov, čiže aby vlastne neboli nejaké také suché alebo zničené. A to je asi tak všetko. Čo sa týka sušenia mojich vlasov, tak na začiatok si ich len tak jemne presuším mojim uterákom, no a potom nastupujú rôzne procedúry, ako to ja nazývam, kde vlastne používam rôzne prípravky a nakoniec to aj tak skončí tým, že si ich musím vyfenovať, pretože inak by mi naozaj nevyschli. No a ako prvé používam tento prípravok od Schwarzkopf, teda konkrétne Gliskur prípravok. No a je to balzám na regeneráciu a na takú nápravu ako keby vlasov, vzhľadom na to, že moje vlasy nie sú až také zničené, ale tak chápete, nikdy nie je neskoro na regeneráciu vlasov. Ďalším prípravkom je tento mini spray od Toni & Guy. Táto verzia mi úplne stačí a je to vlastne na dodanie takého tvaru alebo takej textúry vašim vlasom. Potom si už len moje vlasy zbežne prejdem, no a nasleduje použitie spreju od Saos. Je to Heat Protect, čiže by to malo ochrániť vaše vlasy pred tepelným poškodením, čiže sa to oplatí používať vždy, keď si idete kulmovať vlasy alebo používať žehličku alebo taktiež fénovať, ako ja v tomto prípade. Toto je tzv. Prvé fénovanie, po ktorom sú moje vlasy stále trošku polomokré a to z toho dôvodu, že nerada si fénujem vlasy naraz, čiže to mám rozdelené tzv. Dve časti. No a medzi tým som na sociálnych stránkach, konkrétne teraz cez prázdniny, inak sa väčšinou učím, kým mi vyschnú vlasy. A toto je môj profil, ako môžete vidieť, pretože strašne rada pridávam fotky a teda fotografujem. Čiže ma môžete nájsť na Instagrame, taktiež aj na Tumblr, kde som od roku 2011 a moje meno je Bonkamila. A ak chcete, aby som spravila, čo sa nachádza v mojom iPode, pretože to bol iPod, tak môžete kľudne napísať do komentárov. Samozrejme, potom som na YouTube a táto knižka tu som dostala na Vianoce a je úplne úžasná, čiže si ju musíte prečítať. Keď sú moje vlasy o trošku suchšie, tak si ich tak jemne prečešem kefou, no a potom nasleduje záverečné fénovanie a po tomto záverečnom fénovaní sú už definitívne suché a týmto vlastne je aj ukončená celá tá moja starostlivosť o vlasy. Ak ste sa dostali až sem, tak sa vám chcem poďakovať za pozrite si môjho videa a vidíme sa pri ďalšom videu. Pa!